Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Tibor Gašpar vytočený do biela. Dôvodov na odvolanie Šimečku je viac na odvolanie lídra PS Michala Šimečku z funkcie podpredsedu Národnej rady NR Slovenskej republiky existujú viaceré dôvody. Myslí si to podpredseda parlamentu Tibor Gašpar Smeresd. Uviedol to v reakcii na vyjadrenie premiéra Roberta Fica, Smer SD, ktorý avizoval, že vládnej koalícii navrhne, aby iniciovala odvolávanie Šimečku z funkcie podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Najbližšie dni a týždne ukážu, kedy bude návrh podaný a ako bude zdôvodnený, lebo myslím, že tých dôvodov je viac, poznamenal Gašpar. Post podpredsedu parlamentu by mal v podľa jeho slov v prípade odvolania Šimečku zostať opozícii. Predseda vlády minulý týždeň avizoval, že navrhne vládnej koalícii, aby iniciovala odvolávanie Šimečku z funkcie podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Vyčítal mu zvolávanie protivládnych protestov a burcovanie verejnosti. Kritizoval ho aj v súvislosti s čerpaním dotácií z Fondu na podporu umenia nadáciou Milana Šimečku. Koaličná slovenská národná strana deklarovala, že prípadné Šimečkovo odvolanie podporí. Predseda opozičného hnutia PS Šimečka reagoval, že jediným dôvodom jeho prípadného odvolávania bude pomsta za dobrú opozičnú prácu. Vníma to ako bezprecedentný útok na politickú opozíciu a demokratické princípy v duchu najhoršieho mečiarizmu. Gašpar kopol do osieho hniezda. Zrejme nevyletí len Šimečka. Varovanie predsedu výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre obranu a bezpečnosť a podpredsedu ústavnoprávneho výboru Národnej rady Slovenskej republiky Tibora Gašpara. Smer SSD vytvára reálny obraz o fungovaní strany Progresívne Slovensko a im naklonené mimovládky, ktoré boli prisaté na štátny rozpočet. Ani nedeľa im nie je svetá, keď sa pod Michalom Šimečkom trasie stolička. Progresívne Slovensko a Michal Šimečka sa dodnes neospravedlnili za to, že to boli oni, ktorí zradikalizovali strelca z Handlovej, ktorý útočil na život Roberta Fica, otvára tému v úvode krátkeho videa na sociálnej sieti Gašpar a tvrdí, že je to práve naopak. Dnes veselo pokračujú v tejto rétorike a napriek tomu, že je nedeľa a mali by sedieť v krú svojich rodín. Oni opäť šírili na tlačovej konferencii nepravdu a nenávisť najmä voči osobe Roberta Fica. Trafená hustotiž zagágala, zdôraznil. Tibor Gašpar tiež poukazuje na to, že vláda ohrozila financie pre mimovládky. Nadácie, ako je nadácia Milana Šimečku, či rôzne pseudokultúrne projekty, ktoré boli prisaté na štátny rozpočet. Vláda neuhne ani milimeter. Je ohrozená stolička podpredsedu parlamentu Michala Šimečku, to všetko sú veci, za ktoré je ochotný obetovať nedeľu s rodinou, zakončil Gašpar. Kto sa ich pokúsi odstaviť, bude čeliť nenávisti a linču. Táto vláda dostala mandát, aby to zastavila a preto vám neustúpime ani o milimeter doplňa vo svojom príspevku.